Je štvrtok 23. február, pripravené sú najnovšie správy. Dnes sa konalo prvé tohtoročné zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Poslanci najprv schválili zápisnicu z minulej 26. schôdze z decembra minulého roka a odsúhlasili dnešný program, na ktorom bolo 33 bodov. Hovorili o programe činnosti a finančnom pláne na rok 2023, ľudovej knižnice, strediska kultúry, strediska sociálnej práce, Červeného kríža, turistickej organizácie, Domu zdravia, predškolskej ustanovizne Poletarac a Radosť. Rozoberali aj finančné plány na rok 2023 všetkých 10 miestnych spoločenstiev Staropazovskej obce a hovorili aj o niektorých pravidlách upravujúcich vnútornú organizáciu obecnej správy. Poslanecké otázky sa týkali prijatia plánu zriadenia objektu na skladovanie a separovanie niektorých druhov odpadu, prípravy plánu o kvalite vzduchu v obci Stará Pazova, ako aj asfaltovania cesty medzi Vojkou a Krnešovcami. Na zasadnutí bolo prítomných 43 poslancov. Prezident Alexander Vučić dnes pri príležitosti otvárania druhej továrne spoločnosti Continental Automotive Srbsko vyhlásil, že sa v Novom Sade práve začína písať história, pretože tu bola postavená najväčšia fabrika Continentalu na svete a bude centrom transformácie automobilového priemyslu. Vučić sa poďakoval všetkým, ktorí sa pričinili o to, aby sa tieto plány stali skutočnosťou a dodal, že pred pár rokmi nikto ani nesníval o niečom takom. Ďalej dodal, že sa tu budú vyrábať najmodernejšie displeje pre najlepšie autá, ktoré sa vo svete vyrobia. Za podporu vďačíme nemeckej vláde, veľvyslanectvu a Continentalu, ktorý mal dôveru investovať v našej krajine, povedal prezident. Podľa odhadov spoločnosť Continental za 2 roky dosiahne vývoz v hodnote 3 miliardy eur ročne a bude jedným z najväčších srbských vývozcov. Plánuje sa investovať ešte dodatočných 150 miliónov eur na rozšírenie objektu a práce by mali byť hotové do konca roka 2024. Minister financií Siniša Mali so svojimi spolupracovníkmi sa dnes stretol s predstaviteľmi 16 najväčších amerických spoločností. Tí pobudli na návšteve Srbska vďaka organizácii Americko-stredoeurópskej asociácie. Americkí podnikatelia včera rokovali aj s premiérkou Anou Brnabičovou, s ministrom zahraničia Ivicom Dačičom, ako aj ministrami obchodu a hospodárstva Tomislavom Momirovičom a Rádem Bastom. John Jinkle z amerického veľvyslanectva v Belehrade vyhlásil, že americké spoločnosti majú záujem o investície v Srbsku a o spoluprácu s našimi podnikmi. Na ukážku spomenul príklad, že americké podniky už od roku 2001 investovali viac ako 4 miliardy dolárov a zamestnávajú aktuálne viac ako 30 000 občanov Srbska. Až 44% domácností v Srbsku v januári získalo zľavu za racionálnu spotrebu elektrickej energie a vďaka tomu sa spotreba elektriny v celej krajine znížila o 11% v porovnaní s januárom minulého roka. Ako zverejnilo ministerstvo baníctva a energetiky, zľavu na účtoch získalo 1,38 milióna domácností. Z nich 15% získalo najväčšiu možnú zľavu 30%, pretože tieto domácnosti ušetrili v januári 30% alebo viac percent energie. 9% domácností získalo zľavu 20% a 20% domácností malo nárok na zľavu 15%. Najviac ušetrili domácnosti v Belehrade, Niši, Smedereve, Subotici, Novom Sade, Kragujevci či v Sriemskej Mitrovici. Červený kríž Stará Pazova organizoval školenie pre týmy pedagógov a psychológov zo základných a stredných škôl na tému emocionálna gramotnosť. Táto prednáška bola zorganizovaná v rámci projektu Odabery múdro, odmery pamätno a je zložená z dvoch častí. Prvá sa konala dnes a pokračovanie bude o týždeň. Psychologička strediska sociálnej práce Gordana Jovančevičová a riaditeľka technickej školy Zorica Kešeľová realizovali prednášku v priestoroch Červeného kríža a vytvorili dve skupiny po 15 účastníkov. Ako povedala Kešeľová, pred 2 rokmi zorganizovali projekt Závislosť na internete a zistili, že žiakom chýba emocionálna regulácia. Psychológov je málo a o emóciách sa nehovorí dostatočne, pričom čoraz viac detí má problém s kontrolou svojich emócií. Cieľom tohto projektu je naučiť dospelých, aby správnym spôsobom vedeli priblížiť mladým rizika používania digitálnej technológie a aby ponúkli žiakom spôsob, ako regulovať svoje emócie. Je dôležité, aby sme najprv svoje emócie vedeli pomenovať a potom, aby sme sa s nimi naučili pracovať.
Zajtra sa v predsále divadla v Starej Pazove bude konať koncert vážnej hudby. Publiku sa predstavia klaviristka Neda Hofmanová-Sretenovičová a violončelista Srďan Sretenovič. Obaja muzikanti sú z Belehradu. Program začína o 20. hodine a vstup je voľný. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova vás srdečne pozýva na večerný program plný hudby, spevu a žartu. Podujatie sa nesie pod názvom Zuzanám kmeninám a ide o tradičnú zuzanskú zábavu, ktorá sa bude v Starej Pazove v divadelnej sále konať v sobotu 25. februára so začiatkom o 19:30 večer. Vstupné je 300 dinárov. Verejnokomunálny podnik Vodovoda kanalizácia oznamuje, že zajtra 24. februára v čase od 9. do 13. ostane bez dodávky vody priemyselná zóna v Novej Pazove. V tomto čase budú vodári pracovať na spájaní vodovodnej siete budúceho veľkého obchodného centra BIK. Volejbalistky jednoty Stará Pazova včera odohrali prvý zápas polofinále Challenge pohára. Hralo sa v hale Park Stará Pazova a súperkami boli volejbalistky z rumunskej Lugože. Výsledok 3-2 v prospech staropazovčaniek. Po setoch 25-21, 21-25, 17-25, 25-16 a 15-8. Išlo o vynikajúce napínavé predstavenie s loptou plné nečakaných zvratov. Volejbalistky jednoty zvíťazili a revanš zápas ich čaká o 7 dní v Rumunsku, pričom priamy prenos odvysiela TV Arena Sport 3. Ešte predtým jednota bude hrať o titul Pohára Srbska, hrať budú proti UBU. Toto finále je na programe v nedeľu o 19. a vysielať ho bude RTS 2. Piatok príjemne teplo, polooblačno so zriedkavejšími slnečnými intervalmi, teda obloha bude viac zamračená, ale teplomer bude ukazovať od 7 do 17 stupňov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte zo pár mien. Vo vojvodinskom kalendári sú dve mená pri dnešnom dátume, Lazár a Leonora. Zajtra oslavuje Matej. To už bola bodka za štvrtkovými správami. Majte sa pekne.